Ahojte, vítam vás v štúdiu Dance Pro a spolu so mnou aj Ejka. Čaute. Ejka sa venovala 15 rokov baletu a teraz si môžete zabaletiť s ňou tu práve v tomto štúdiu alebo zo svojej obývačky presne podľa tohto videa. Takže ideme na to, dnes nás čaká tréning Ballet Fit s Ejkou. Ďakujem, ahojte, vítam vás pri cvičení. Zameriame sa dneska viacej na spodnú časť tela a využijeme teda aj jednu pomôcku. Budeme potrebovať stoličku, po prípade konferenčný stolik alebo gauč, jednoducho niečo, na čo si viete len vyložiť nohu. Takže asi poďme na to. Všetko si vysvetlíme počas cvičenia. Budeme mať 4 cviky, z toho jeden bude z dvoch strán, nič náročné, pôjdeme 3 série, úplne v kľude. Takže, poďme sa najprv ale rozcvičiť. Postavme sa prosím na karimatku a začneme len s hlavou. Čiže pôjdem do jednej strany. Pravá, ľava, pravá, ľava, 5, 6, 7 a idem brada dolu, dolu, hore a 3 a 4 a 5, 6, 7 a idem pravá, ľava, pravá, ľava, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vrátim sa naspäť, ideme krúžky ramenami dozadu, 1, 2, veľké, 3, 4, zatiaľ sa len rozohrievame, 6, 7. Prejdem dopredu, zmením smer vpred. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výborne, rúčky si dám za hlavu, lakte tlačím od seba a prejdem do úklonu. Jedna strana. Vždy si predstavte, že ste medzi dvomi stenami, aby ste neprepadávali dopredu ani dozadu. Snažím sa ísť stále krásne v jednej rovine. Cítim bok, ako sa mi naťahuje. Druhá strana. Výborne, rúčky si dám hore. A iba vytiahnem, pozriem hore, vytiahnem ramena, zatiahnem dolu a poďme dolu, pokiaľ sa dá v rámci možnosti s rovným chrbátikom. Leď si tu už popukala trošku. Perfektne. Ako sme tu, prejdeme do jednej strany, na chvíľočku sa len nakloním. Kto potrebuje, tak si kľudne môže pokrčiť kolena. Druhá strana. Výborne, prejdem na stred. Vidím hore, upážim si rúčky a poďme ešte jeden úklon. Ťahám sa cez výšku do diaľky, vymením a druhá strana. Ešte raz a poďme aj s pohľadom hore do stropu. Ešte trošku prehlbím ten pohyb a idem do druhej strany. Opäť pozriem hore, vrátim. A teraz budem rolovať ako list papiera. Začínam hlavou, pomaličky rolujem dole, až dole do visu. Úplne, úplne pomaly. Tak, chvíľočku tu zostaňme. Chvíľočku si tu vysím. Kto potrebuje, kľudne opäť trošku pokrčí kolená. No a pritiahneme sa k jednej nôžke. Čo to dá? To je ono. Snažím sa mať čo najviac rovné kolena, tak aby sme cítili zadné stehno. Na mne baletkám to nejde až tak nízko. Ale ide, to chce čas. To chce čas. Tak, zostaňme tak, že ľavá ručka nám zostane na členku, ale práva vyjde hore. Pozrieme na ňu. Super, to je ono. Perfektne, pomaličky sa vrátim a vymeňme, poďme aj do druhej strany. Opäť teraz hlavne pravou ručkou chytám tú ľavú nôžku, priťahujem sa, hlavne dýcham. A opäť ľavá ručka hore a pozriem na ňu. Stále ste v tom pritiahnutí, dýcham, držím. Výborne, super, pomaličky si vráťme. Dlane alebo ruky iba prstami na zem, podľa svojej možnosti. Snažím sa mať opäť rovné kolena, kto potrebuje, dokáže, môže mierne pokrčiť. A budem tu trošku pérovať. Dolu, dolu, dolu. Len tak na zahriatie. Dole, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Výborne, zastavím, spojím nôžky. Prečo rozcvičujeme nohy? Ako som hovorila, zameriame sa viac menej na tú spodnú časť tela, tak teraz je to veľmi dôležité sa trošku zahriať. Čiže, komu sa dá, položím nechty na zem. Keď mám nechty, tak prsty. Keď mám prsty a dá sa, tak idem v dlane. Lexi, poď, poď. No tie prsty máš to, máš to, výborne. A teraz, keď by som to náhodou mala, pretočím si ruky prstami dozadu a prejdem až za pety. To už je dosť ďaleko. Predýchavam. Predýchavam, áno, je to zážitok vždy tento cvik. Perfektné, ale ide nám to skvelo. Super, super. Ako sme tu, aby to nebolo také jednoduché, pokrčme ešte jedno koleno. Pety sú položené na zemi.
Pokrčím druhé koleno, vymením, trošku popukám opäť. A ešte raz vymením. A posledný krát vymením. Výborne, vystriem kolienka, uvoľním ruky, uvoľním hlavu a pomalinky stavec, postavci, výjdem hore. Pomaly. Výborne, super. Takže prejdeme priamo k cvičeniu. Myslím, že sme trošku rozohriali. Čo je tu dôležité? Takže, ako budeme cvičiť, určite ste si všimli, že aj keď vidíte na javisku alebo akokoľvek baletku, oni chodia tak trošku na široko, respektíve s vytočenými nohami, a to z jedného dôvodu, to vytočenie je naozaj dôležité v tom tanci. Takže my s tým budeme teraz tiež pracovať. Nôžky si mierne vytočíme a postavíme sa na široko. Približne dvakrát šírka vašej panvy, alebo teda trošku širšie, ako sú vaše vonkajšie boky, hej? Čiže trošku môže širšie. Možno aj trošku menej by som išla, ale len kúsoček. Tak, perfektne. Dokonale, výborne. Čiže stojíte, ale nesnažte sa potom stať úplne maximálne vytočený, lebo to neustojíme. Dobre, čiže v smere svojho vytočenia kľudne nôžky diagonálne. Budeme robiť plie. Plie a releve, čo sú základné prvky. Budeme v tom trošku pérovať, podobá sa to nášmu klasickému drepu. Ruky si buď upážim, alebo zaoblím paletne, hej? Čiže ramena zatiahnem dolu, rovný chrbátik a ruky mám zaoblené. Krásne. Schovajme palčeky. Výborne, dokonale. A teraz budeme v tom kmitať. Spravíme 3 kmity smerom dolu, ale s tým, že zadok nevypúčim. Čiže keď budem klesať dole, kolena tlačíte za každým dozadu od seba čo najviac, ale pozor na toto. Pozor na to, aby vám zadok netrčal. Nie, my práve, že chceme podsadiť panvu. Čiže my chceme, aby ten chrbátik naozaj išiel nasmerovaný dole. Predstavte si, že sa šúchate ako keby chrbátikom po stene. Čiže som tu, presne tak, a potom výjdem hore. Výborne. Nebudeme tam robiť takú výdrž, to by trošku pálilo. Čiže pôjdeme trikrát. Raz, dva, tri. A s posledným výjdem hore releve alebo výpon a labutie ruky spojím. Kto by vládal, to je že high level, pozrie hore. A znovu. Raz, dva, tri. A potom opäť pozriem hore, výpon bude štvrtý. Výborne. Všetky cviky pôjdeme ale na čas, čiže ja si idem zobrať iba stopky rýchlo a ideme na to. Čiže tento prvý cvik kľudne môžeme nazvať nejaká labuť alebo niečo podobné, nejaké otázky. Ak sa chcete ako nebaletky cítiť lepšie, môžete sa pozerať viacej na mňa. Vôbec nie. To cvičenie je určené naozaj pre všetkých. Ale Ejka slúbila, že to bude ozaj balet fit pre nebaletky, takže všetko je v poriadku. Všetko je v poriadku, vybavené. Dobre, ready to go? Výborne, budeme cvičiť. Poďme na čas, poviem vám, keď bude stačiť, nachystajte. A ako vždy, ja odrátam tanečne, takže 5, 6, 7 a idem na to. A raz, dva, tri, idem hore. A raz, dva, tri, vyjdeš hore. A tretí, dva, tri a štyri. A piatý, dva, tri, štyri a ešte poď. Raz, dva, tri, snažte sa nepredkláňať. A raz, ramena stále nad boky. Tri, v baletnej technike položíme taký výraz, a to je akademický obdĺžnik. To znamená, že ramena stále ponechávam nad bokmi. V jednej línii. Dýchajte stále. Raz, dva, tri, štyri, jeden, dva, tri. A idem posledný krát. 5, 6, 7, 8. Výjdem, výborne. Perfektné, ďakujem. Super, takže zresetujeme stopky, pokračujeme druhým cvikom. Budeme robiť prvok, ktorý sa volá arabesk. Mm-hmm. Takže budeme robiť arabesky s tým, že bude to veľmi podobné lastovičke, ktorú možno poznáte. Postavím sa na jednu nôžku a ako sme tu, forma rúk bude celkom dôležitá kvôli nášmu balansu. Takže keď mám pravú nohu ako stojnú, pravá ruka do diaľky a ľavá ruka sa nasmeruje bokom. Ručky môžete mať natiahnuté do diaľky, vyrovnané, rovné. Po prípade, kto by chcel tomu dať taký baletnejší nádych, trošku uvoľní lakte. Výborne. Ramienka zatiahnem dole. Trošku blížime Lexi. No, tak. A držím. Výborne. Takže som tu. Zadná nôžka bude položená na palci. Tak. Vzadu presne za telom. Ako keby ešte trošičku poď krôčik dozadu. Mali by ste ju mať opretú o hranu palca a budeme opäť kmitať. Pôjdeme 6 kmitov zadnou nohou. Ukážem raz, dva, to je ono, tri, štyri, päť, šesť. A teraz položím a tak, ako sme vlastne
prechádzali. V tom prvom cviku pôjdem plie, druhá pozícia, pretočím sa do druhej strany a pôjdeme opäť. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť a idem dolu. Sedem, osem. Výborne. Ešte jedna dôležitá vec a to. Ukážem sa napríklad na Lexi. Poď. Strážte si boky. Je dôležité, aby ste tie boky mali ako keby nasmerované tam, kam idete. Čiže tu držíte. Tá správna poloha je teraz momentálne kľúčová. Presne tak. Dobre, opäť zapínam stopky. Poďme na to. Cvik číslo 2, ideme robiť arabesky. No, takže. Stopky sú pustené a poďme na to. Takže nachystám sa na pravú nôžku, nachystám ruky a poďte na to. 5, 6, 7 a 1, 2, to je ono rovné kolienko, 3, 4, 5, 6 a idem plie prechod, 7, druhá strana a raz, opäť boky, 2, výborne, 3, ramienka dolu, 4, s úsmevom, 6 a schádzam dolu, 7 a ešte raz, i raz, 2, 3, 4, 5, 6 a poď, 7, 8 a raz, dva. Toto cvičenie je také trošku tricky pre nezváhu a 7. Zároveň cvičíte, zároveň hľadáte balans. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť a poď dolu. 7. Posledný krát ideme. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť a poď. 7. 8, ukončím. Ďakujem. Super, výborne. Perfíšne, čas máme. Takže, teraz prichádza ten čas vytiahnuť stoličku, alebo gauč, konferenčný stolik. V mojom prípade sú to yoga bloky, takto na kope. Ja som dostala sľúbené, že budem mať ľahšiu verziu. Vždy sa dá ľahšie, určite. Takže, no, čo budeme robiť? Ukážem asi najprv tú jednoduchšiu verziu. To bude asi lepšie. Takže, zostaneme pri tom plie. Dobre? Plie, respektíve taký polodrep. Čiže, ako som tu, pravá nôžka bude momentálne vystretá, natiahnutá, ale mierne odľahčená od zeme, aby sme s ňou dokázali stále hýbať. Stojná noha je opäť mierne vytočená. Opäť prstami do diagonály. Je dôležité, aby to vytočenie išlo od vášho bedrového kĺbu. Je to dôležité preto, aby sa vám nevtáčali kolena, aby sme sa vyhli nejakým zbytočným bolestiam. Ruky si dáme za hlavičku. Presne tak. Budem robiť plie, to znamená, že budem robiť taký maličký drep. Nôžka zostáva vystretá, čiže pôjdem klesám dole, vrátim hore a teraz nožičku dvíham. 3, 4, výborne. A opäť. Raz, 2 a zdvihnem. 3, 4, perfektné. Čo je dôležité pri tom zdvihu? Nožička zostáva rovná, hej? A dvíhate ju vlastne ako keby smerom hore, ale vašou petou, hej? Ako máte tú nožičku? Tak presne tak. Sústreďme sa na to, aby ako keby peta viedla ten pohyb smerom hore. Dobre? Ťažšia verzia. Je čas. Takže vyložím si nôžku na niečo vyvýšené. Naozaj hovorím stolička, konferenčný stolík, gauč, čokoľvek, čo doma máte. Ručky pôjdu za hlavu, všetko zostáva. Plie. 2. 3. 4. Plie. 2. 3. 4. Už sa ja začínam potiť. Je čas. Aj ja. Dobre, to sme chceli. Dobre, takže poďme asi na to. Ja opäť zapnem stopky. Pôjdeme z dvoch strán. To znamená, že pôjdeme najprv jedna noha, potom pôjde druhá noha. Čiže reset, pôjdeme hneď za sebou, dobre? Takže nachystajte. Či už chcete ísť verziu, ako pôjde Lexi, čiže ona pôjde ukazovať, demonstrovať tú jednoduchšiu verziu. Ja pôjdem tú ťažšiu. Nechám na vás, ktorú si vyberiete. Po prípade, keď v prvej sérii zistíte, že aha, toto mi je možno ťažké, alebo aha, možno zvládnem viac, vždy si môžete pridať, vždy si môžete ubrať. To bolo kecov, poďme na to, čo povieš. Dobre, budem to rátať, nachystajme. Ručky za hlavu, spevním chrbátik, opäť nevypúčim ríčku, ale idem práve že s panvou podsadenou. Nachystajme, 5, 6, 7 a idem na to. Plie, 2 a hore, pomaličky, užijme si ten pohyb, precíte to. Raz, nepredkláňam sa, 2, 3, 4 a vtiahnuté brúšne svaly, 2, 3, 4 a raz, 2, 3, držte balans a raz, i 2, i 3, 4 a 5, 6,
7. A idem posledný krát. 5, 6, 7, 8. Vymením si stranu, vymením si nožičku. Takže hop, ja zostávam tu. Tak, pôjdeme teraz na seba. Krásne. Dobre, nachystajme. 5, 6, 7 a plie, 2, 3. Hore, zdvih, 4, výborne. To ma motivuje raz, zdvihnúť nohu vyššie, keď ťa vidím. 3, výborne, treba mať motiváciu. Treba mať motiváciu. Raz, 2, 3, 4 a poď. Raz, 2, hore, 3, 4. Nikam sa neponáhlam, užívam si to. 2, 3, 4, 5, 6, to je ono. Pekne. 8 a ešte poď. Raz, 2, 3, 4 a poď. 5, 6, ďakujem, 7, ukončím. Výborne, parádička, perfektné, super. Dobre, odložme stolík, odložme stoličku, po prípade čokoľvek. No. Robia to baletky aj s členkovými závažiami. Chceš? Nie. Ja ti doprajem, Lexi. Ja ti doprajem, keď chceš. Ja ti doprajem tento zážitok, ja nie je problém. Ja prídem na budúce. Dobre, perfektne, dohodnuté. Ale naozaj, pokiaľ by ste si chceli nejaký cvik ešte sťažiť, vždy sa dá. Môžeme využiť nejaké závažie, po prípade si viete do rúk dať nejaké závažie, aby ste ním ako keby ešte vyvažovali. Dobre, ale poďme posledný cvik. Ten sa zameria viac menej na brúšne svaly, na naše telesné jadro. Čiže prejdeme na zem, láškame si na chrbátik. Opäť budeme mať viacero verzií, ale začneme obidve tým, že vlastne nôžky budú vystreté smerom dohora. Každý samozrejme do svojho možného rozsahu, kto by potreboval, môže si mierne prikrčiť kolena. Dobre, ja si ich nechám vystreté. Nôžky si opäť vytočíme. To znamená, že pety budú spojené a prsty nám budú smerovať do stran. Prvá jednoduchá varianta, teda tá jednoduchšia, je vtedy, keď máte hlavku položenú, ručky vedľa tela. Čo budeme robiť? Budeme spúšťať nohy a pôjdeme mať jednou. Raz, vrátim, dva a znovu. Tri, štyri. Takýmto štýlom. Jeden, dva. Nôžka ide tesne na zem, ale nepoložujú. Tri, štyri. Výborné. Alebo potom, ťažšia varianta. Dám si ručky ako keby mierne pod zadok, zdvihnem bradu. Čiže tlačíte bradu v svojej hrudnej kosti. A opäť, môžem ísť to isté. Jeden, dva, tri, výborne. A pre úplne pokročilých, pre labužníkov, tu máme ešte ťažšiu verziu, ruky si dám hore. Či už vlastne zaoblené ručky nad hlavou, toto sa nazýva tretia baletná pozícia, alebo keby ste náhodou nevládali, vždy sa dá dať ručky za hlavu, dobre? S tým, že stále tlačíte bradu, ako keby k vašej hrudnej kosti. Čiže ručky tretia pozícia, zaoblené nad vašim nosom. Dobre, vyberme si jednu z týchto variant, ktorú len chcete. Lexi, ktorá je tá tvoja? Ja skúsim tú najťažšiu, tak odvážne. Tak sa mi to páči, tak toto má byť, výborne. Púšťam stopky, ideme posledný cvik, ktorého si potom ešte zopakujeme ďalšie dve série. Takže, poďte na to, nôžky dopnem, vystriem, dopnem špičku. Tak, nachystám ruky a poďte 5, 6, 7 a poď dolu. Raz, dva, vrátiš a 1, 2 a poď. Raz, 2, 3, 4 a poď. Raz, 2, 3, 4, stále mám vytočené nožičky, 5, 6, 7 a ešte poď. A máme synchro, Lexi, super, 2, 3, 4, brada k hrudníku, 5, 6, 7, 8 a ešte poď. 1, 2, 3, posledné 2, 5, 6, 7, 8, ďakujem, výborne, oddychnem si. Super. Tento cvik je taká malá smrť na záver, ale to vôbec nevadí, to chceme. Dobre, perfektné. Oddychnem si, kto potrebuje, napíte sa. Ideme dve série ešte s tým, že trošku asi rýchlejšie prejdeme. Už ich asi nemusíme vyslovene nejako vysvetľovať, úplne do hĺbky. Cviky už poznáte, takže ja by som šla rovno na to. Stopky sú nachystané. Ideme na to. Tvárte sa baletne. S úsmevom, poprosím. Dobre, vždy s úsmevom. Vždycky je to o tom. Nedajte na sebe vedieť, že nevládzete. To chceme, presne. Čiže prvý cvik, stojím v širokej druhej pozícii, nôžky vytočené, dvakrát šírka vašej panvy. Zadok bude vlastne podsadený, panva je smeruje dolu, takisto vaša kostrč, rovný chrbátik, ručky upažené. Trikrát plie, jedno releve, ručky hore. Poďme na to, nachystáme stopky a poďme 5, 6,
7. A poď. I raz, dva, tri, releve. A raz, dva, tri, releve. A raz, dva, tri, releve. A raz, dva, kolienkami smerujú do strán, releve. A raz, dva, tri, výpon. I raz, i dva, tri, výpon. Raz, dva, tri, štyri. A raz, dva, tri, štyri. A raz, dva. A idem posledný krát. 4 a 5, 6, 7, 8. Výborne, perfektné. Ja sa len zastavím stopky a ideme na to. Takže postavím sa na jednu nôžku. Lexi, pamätáš si názov tohto cviku? Arabeska. Yes! Krásne, sú to arabesky, perfektné. Takže postavím sa opäť na jednu nôžku a pôjdeme na to. Pôjdeme trikrát z každej nohy. Nachystám sa. Súhlasná ruka, noha vpredu, ramienka dolu, vystriem chrbátik. 5, 6, 7 a poď. Raz, dva, tri, štyri, päť. Prenesieš váhu 6 a 7, 8 i raz, dva, tri, štyri. Držte balans. 6, 7, 8 i druhý, dva, tri, štyri, päť. 6 a 7, 8 i raz, 2, 3, 4, rovné kolienko, 5, 6 a posledný krát i raz, 2, 3, 4, 5, 6, prenes 7, 8, dokončím z ľavej, 2, 3, 4, 5, 6, prenesením 7, 8, výborne, ďakujem, perfektné. Opäť, tretie cvičenie, buď s pomôckou, alebo bez pomôcky. Ale z tej arabesky pekne cítiť aj ramena. Určite, pokiaľ držíte telo správne a stále v napätí, tak pocítite nielen nohy. To vám garantujem. Dobre. Perfektné, takže ako ste tu? Tak, vyložíme si nožičku, poprípade položíme na zem. Opäť ja ukazujem tú trošičku ťažšiu verziu, ale Lexi naďalej ukazuje tú jednoduchšiu. Takže poďme na to, nachystajme rúčky za hlavu, vystriem chrbátik, 5, 6, 7 a idem plie. Raz, i dva, hore, 3, 4 a raz, i dva, 3, 4 a raz, 2, 3, 4 a ešte poď, 5, 6, 7, 8 a ešte raz, i dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a ešte poď raz, 2, 3, posledný, 5, 6, 7, 8, vymením si nožičku, tak nachystám sa, 5, 6, 7, plie, raz, 2, 3, hore, 7, 8 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ešte chvíľočku, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a raz, 2, 3, posledný, 5, 6, 7, 8, výborne, ďakujem, perfektné. Takže ako sme tu, odložím si pomôcku, stoličku, prejdeme na chrbátik, prejdeme na karimatku, posledný cvik. Väčšinou ja toto cvičenie nazývam nožnice, takže poďme na tieto nožnice. Opäť vyberte si variantu, ktorá je pre vás, povedzme, že najvhodnejšia, s tým, že môžete ich striedať úplne v kľude, aby ste zistili, čo je pre vás najvhodnejšie. Takže som tu. Ja si dám ručky hore nad hlavu, takisto aj Lexi, presne tak, poďme na to, 5, 6, 7 a poď, raz, i dva, tri, ak by ste nevládali, pokrčte hlavu, respektíve položte hlavku na zem, pokrčte nôžky a ešte stále vydržím, dýcham, raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7,
8. Ešte chvíľočku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ešte vydrž. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. A posledné dva. Poď pravá nôžka. Raz. A posledný jeden. 3. Ďakujem, výborne, uvoľni, super. Nádych, výdych, áno, predýchajme to, super. Posledná séria je pred nami. Takže, Lexi, zatiaľ. Paráda. Aký máš z toho feeling? Mi sa to páči, tým, že máme tie nohy vytočené, výraznejšie cítiť tú vnútornú stranu stehien. Super, samozrejme, aj pri tých plie. Perfektné, tak sa teším, mám radosť. Ten balet je tak strašne špecifický, že momentálne zapájame možno trošku iné svalové skupiny, na ktoré ste zvyknutí, ale to je dobré. Zmena je život, takže treba sa tomu trošku povenovať. Dobre, dosť bolo oddychu, dosť bolo kecania. Poďme na to. Takže poďme, tretia séria. Začínam s tým cvikom, ktoré sme vlastne nazvali to pérovanie 3 a releve hore. Poďme na to. Tam stopky a nachystajte. 5, 6, 7 a poď. I. Raz, 2, spevnený chrbátik. 4 a raz. 2, 3, 4 a raz, 2, 3, 4 a podsadená pánva, 2, nepúčim zádok, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Spomeňte si na to, čo som hovorila, ramena nad boky, 3, 4 a raz, 2, 3, 4 i raz, 2, 3, 4 a ešte raz, 2, 3. A posledný krát. 5, 6, 7, 8. Výborne, ďakujem. Perfektné. Super. Takže to by sme mali. Dobre, prejdeme na to druhé cvičenie. Prejdeme na arabesky. Budeme v nich pérovať. 6 krát pérujem plus prechod do druhej strany. Nachystajme sa. Opäť nás odrátam. Takto tanečne. 5, 6, 7 a poď za dna. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, prenes váhu, 7, 8 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a raz, 2, 3, 4, 5, 6 a poď, 7, 8 i raz, 2, 3, 4, 5, 6 a poď, 7, posledný krát, raz, 2, to je ono, 4, držím balans, 6 a 7, posledný, raz, 2, 3, 4, 5, 6 a dokončím, 7, 8, ďakujem. Super, tretí cvik, takže stolička, stolík, gauč, po prípade noha na zemi, opäť raz. Nachystáme sa, ja nachystám čas, aby sme vedeli. Super, čiže opäť držím spevnené telo, zadok pod seba. Vyložím nožičku. No, púšťam stopky. Poďte na to. 5, 6, 7 a poď. Raz, 2, hore, 3, 4. I raz. Občas to trošku hádže. 3, 4 a poď. I raz, 2, 3, 4, 5, 6. Pri tom plie, pri tom podrepe držte petu na zemi. Raz. Nesnažte sa ju odliepať. 3, 4, 5, 6, 7, 8. A ešte poď. Raz, 2, 3, 4. A posledný krát. 5, 6, 7, 8. Ďakujem. Vymeníme nožičky. Ešteže tak. Ešteže tak. Nachystajme. Už tá tretia séria nie je taká sranda. Už to nie je také jednoduché, ale tak to má byť. 5, 6, 7 a poď. Raz, 2, 3, 4 a 5, 6, 7, 8 a raz, 2, 3, výborne, 5, 6, 7, 8 a raz, 2, 3, dýcham, 5, 6, už iba 15 sekúnd, 8 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a idem posledné 2, 1,
2, 3. Posledný, 5, 6, 7, 8. Výborne, perfektné, super, to sme zvládli. Posledný cvik, najposlednejší zo všetkých. Takže, ja vám toto odložím, prejdeme prosím na chrbátik. Láškam si a opäť. Ak ste doteraz robili tú ťažkú verziu a máte pocit únavy, spravte si tú ľahšiu. Po prípade zabojujem, nechám tú ťažšiu. Alebo ak ste doteraz nebodaj robili tú jednoduchšiu a máte pocit, že chcete sa ešte vyhecovať na záver, poďte do toho, ruky hore. Dobre, dosť bolo kecov, poďme na to, pety spojím, nôžky sú vystreté podľa možností, rúčky hore, alebo podľa toho, ako uvážite. 5, 6, 7, 8 a poď. Raz, 2, brada hore. 3, 4, dýcham. 5, 6, rovné kolena, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, už máme 20 sekúnd a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a ideme posledné 2 i raz, 2, 3, 4 a uvoľním, pritiahnem si kolienka k hrudníku. Už to vibrovalo. Už to vibrovalo, to chceme. Výborne. Perfektné. Myslím, že sme to spolu nejako zvládli. Super. Lexi, ako to hodnotíš? Fantastické, mne sa páčili tie arabesky z jednej strany na druhu. To som ráda, perfektné. To mám veľkú radosť. Ďakujem, že ste s nami zacvičili, bolo to veľmi príjemné. Možno taká milá cena k vášmu workoutu, na ktorý ste zvyknutí. No a keby ste chceli trošku zmeniť typ tréningu, alebo si prísť zatancovať s Ejkou, tak ju nájdete. Nájdete ma v tanečnom štúdiu DancePro na adrese Galvanyho 6 v Bratislave. Keby čokoľvek, nájdete nás na webe, nájdete nás na Instagrame, kľudne nás kontaktujte, ja sa budem na vás veľmi tešiť. No a takisto ďalšie tréningy nájdete na mojom kanáli. Ak sa vám ten s Ejkou páčil a ešte by ste nejaký takýto chceli, tak môžete nám to dať vedieť dolu do komentárov a dúfame, že si každopádne dobre zamakáte na tomto tréningu, ktorý môžete cvičiť doma aj znova a znova a skúšať aj tie ťažšie verzie, ktoré sme tu mali. Fantázii sa medzi nekladú. Poďte do toho. Čaute. Ďakujeme, ahojte.